Dnes ma navštívil, tak ako som ho požiadal, pán minister zdravotníctva a oznámil mi pre mňa a dúfam, že aj pre slovenských zdravotníkov pozitívnu správu. Po intenzívnych rokovaniach s ministerstvom financií a po politických rozhovoroch v celej vládnej koalícii, pretože to rozhodnutie musí byť výsledkom rozhodnutia celej vládnej koalície, sa mu podarilo vyrokovať dodatočný balík prostriedkov na lepšie zvýšenie platov v slovenskom zdravotníctve. Ide o balík vo výške viac ako 100 miliónov dodatočne, ktorý môže zabezpečiť, podľa môjho názoru, aj v náročnom období konsolidácie výraznejší rast platov všetkých zdravotníckych povolaní. Preto by som teraz na chvíľku poprosil pána ministra, aby vás oboznámil s podrobnosťami. Nech sa páči, pán minister. V rámci tohto balíka dnes teda ponúkam zdravotným sestrám a záchranárom presne rovnaké podmienky rastu platov, ako mali pred prijatím konsolidačného zákona. Toto som presadzoval od prvej minúty od môjho nástupu, aby všetky hodnoty a parametre pri tomto personáli ostali na pôvodnej predkrízovej úrovni. Lekárom ponúkam rast platov o 6,4% namiesto aktuálnych 3%. A aby bolo zrejmé, o čom sa bavíme, ide o priemerný nárast platu každého lekára v priemere o 163 eur mesačne. Pritom požiadavka lekárov nárast bola o 252 eur mesačne. V žiadnom prípade teda nedochádza ani k zmrazovaniu a už vôbec nie k akémukoľvek poklesu, že súčasťou mojej ponuky na kompromis je aj jasný záväzok, že na horizonte 2 rokov podmienky rastu platov vrátime na predkonsolidačnú úroveň presne v zmysle parametrov dohodnutých v memorande. Predloženie návrhu kompromisu v otázke platov zdravotníkov zo strany vlády bolo aj mojou podmienkou, aby som podpísal konsolidačný zákon. Táto podmienka dnes pre mňa bola splnená a preto som sa rozhodol, že o malú chvíľku po tomto stretnutí konsolidačný balíček, teda zákon z dielne vlády, podpíšem.